Demokrati majú podľa Ipsosu 3,3, podľa AKO 4,3 a podľa Fokusu 4. Čo to znamená pre ľudí, ktorí ich chcú voliť? Maroš. No, nezávidím tým ľuďom pri tom ich rozhodovaní, pretože ach, ak vezmu ako axiomu, ako dané, že tie prieskumy sa nemýlia, No tak by si mali uvedomiť, že naozaj je tu vážna hrozba toho, že ich hlas prepadne a že keby sa rozhodli pre iný druh voľby, tak zmenšia riziko, že sa nedostane Saska KDH do parlamentu. Jednoducho... Toto je jeden pohľad na vec. Druhý pohľad na vec je, že demokrati by sa v tej povolebnej zostave v parlamente veľmi, ale veľmi hodili, pretože by aspoň častočne eliminovali to, že sa tam s najväčšou pravdepodobnosťou dostane Matovič a Olano. A teraz sa môžu rozhodovať podľa dvoch základných kritérií či chcú riskantný zisk, alebo sa chcú vyhnúť riziku a budú hrať na istotu. Ja sa cítim, necítim byť ten, kto by im má v tejto situácii radiť. Vieme sa pozrieť do minulosti, akým spôsobom voľby fungovali doteraz, ako sa ľudia rozhodovali. Pokiaľ viem, tak neexistuje ani jeden prípad strany, ktorá by 3 dní pred voľbami mala pod 5% a v deň volieb by sa prehupla, prehúpla ponad 5%. To sa jednoducho ešte nestalo. Ani to LSNS nebolo také? LSNS, to sú voľby 2016, LSNS a e, Boris Kolár, to sú jediné dva prípady, kedy to tak e, môže vyzerať na prvý pohľad. Tam bolo ale moratórium na prieskumy dva týždne, takže Fokus zverejnil dva týždne pred voľbami prieskum, v ktorom nemal ani Kotleba a ani Boris Kolár 5%, ale dnes už vieme z prieskumov, ktoré vtedy neboli zverejnené, ale dnes ich už poznáme. Agentúra AKO vtedy robila prieskum, ktorý vlastne bol datovaný 3 dní pred voľbami a tam obidve tie strany už mali nad 5%. Čiže 2 týždne, to je celkom ešte dlhý čas, 3 dní a to už je naozaj krátky čas na to, aby sa to podarilo. Čo neznamená, že jedenkrát sa to nestane prvýkrát. No, treba si uvedomiť, že museli by sa pridať k tým doterajším voličom aspoň 20, 25 tisíc, 30 tisíc ľudí, aby sa dostali do parlamentu. Aj súhlasím, že keby sa tam dostali, tak by boli veľkým prínosom. Naprosto súhlasím. No ale čo mám urobiť, keď tam teda, keď, keď to nevyzerá, že sa tam dostanú. Povedal by som, že jediné, čo ma ešte, čo ma dráždi, naozaj dráždi, a to je, že my o tom vlastne hovoríme, ako, že, že, že ma vystavujú morálnej dileme. Mňa toto dráždi. Nemuseli by to urobiť, keby povedali, že teda odstupujú z volieba, dávajú svoje hláze, alebo poprosia voličov, aby volili iné demokratické strany. Zbaviam o morálnej dileme, podobne, ako to robil Robert Mistrík, keď sa vzdal kandidatúry v prospech Zuzany Čaputovej. Mimochodom, veľký a hrdinský čin, ktorý, na ktorý sa už zabudlo, ktorý možno nebol dostatočne docenený. To je druhá vec. Mal to byť vlastne akýsi návod, z ktorý zjavne sa nereprodukuje. Moja emócia je, prečo mi to robíte? Prečo ma trápite touto dilemou?